Každý z nás má v hlave veľké projekty, sny a vízie, ktoré odkladáme na neskôr. Či už domáci kutil, remeselník alebo podnikateľ. Všetci majú talent na uskutočnenie svojich túžob. V ich odvetví je každá zákazka jedinečná a každý deň prináša nové výzvy. Najväčšou prekážkou však býva čas, takže musia konať rýchlo a hľadať nové riešenia, aby mohli dosiahnuť vytýčené ciele a plniť si svoje záväzky. Záväzok je jednou z kľúčových hodnôt spoločnosti Bostik a preto zdieľa svoje znalosti a skúsenosti získané počas 130 rokov spolupráce so svojimi zákazníkmi. A keďže spoľahlivosť je základom dôvery, pre spoločnosť sú najdôležitejšie vysokokvalitné produkty a špičková obsluha, na ktoré sa môžu stavebníci a inštalatéri spoľahnúť vďaka spolupráci s globálnym odborníkom na podlahy, ktorý vyrieši aj tie najzložitejšie každodenné problémy pomocou inovácií a udržateľnosti. Tým Bostik tvoria pozorní predajcovia, profesionálni technici a skúsení výskumníci, z ktorých každý člen prináša do spoločnosti vedomosti a zdieľa rovnakú vášeň a tímového ducha. Sú odhodlaní pracovať dennodenne po boku svojich zákazníkov, aby zvládli každú výzvu, ktorú investícia predstavuje. Spojme svoje sily pri realizácii projektov zajtrajška. Náš tím je váš tím.